What's up everybody? Čaute. Začínam po anglicky kvôli tomu, že tento rap tag bude venovaný hlavne tej americkej a anglickej rapovej scéne. Povieme si, že kto dá najlepší výkon herecký, povieme si, prečo Eminem nosí trika, aké nosí na tých koncertoch a kto napríklad vydal album alebo vydal single. Poďme na to. Veľmi veľa ľudí si všimlo, že Eminem na koncerty nosí trička, na ktorých sú covery starých legendárnych rapových albumov. Pýtali sa, že prečo to tak robí. Moja odpoveď znie, respektíve jeho odpoveď znela, že kvôli tomu, aby aj mladšia generácia vedela, čo ho inšpirovala na začiatku jeho tvorby a touto cestou chce vlastne ľuďom odprezentovať ten legendárny hip-hop. What they did for hip-hop is so fucking incredible because they made it go to that next level. Takže, čo vám poviem, kto je najlepší spevákoherec? Všetci vieme, že R. Kelly, odsúdený za zneužívanie maloletých, ale on to tak zahrá, že ja som uveril, aj keď som to videl na videu, že on to nespravil. Si to pozrite. I never do this. Yo, kill me with this I get you 30 years of my Robert. Gavlin s DJom Hapom ti odkazuje, že by si sa mal milovať v ich najnovšom tracku. Proste čistý hip-hop, čistý hip-hop, čistý sound z voľakedajších rokov, úplne iný vibe, jak zo všetkých ostatných trackov, podľa mňa si to musíš dať. Love yourself. You gotta love yourself. Love yourself. Above all else, you gotta love yourself. Love yourself. Odkedy Hobsin nie je členom Funk Volume, tak sa Funk Volume nevolá Funk Volume, ale Still Moving a najlepšia hviezda celej tejto kreácie je Dizzy Wright, ktorý prišiel s novým songom. Sleduj tie farby. I'm just trying to sip that bad leg, get that white and gold bottle, that's my favorite if you grab one, yeah. Always staying wavy with my buddy bros, ho wavy with my queen, I got a bad one, yeah. Young and free, living wild, and I'm down with it. Little Sims má vonku nový album, ktorý som spomínal, že má ho vydať a zase si u mňa obsadila track týždňa trackom Venom, ktorý bola nahrať v Color Studio naživo. Daj si to. MC, ktorý je stále aktívny aj so sklerózou multiplex, ja to neviem povedať. A bol dokonca aj na Eminemovom tričku, o čom sme sa bavili. Bol jeden z tých ľudí, ktorý sa tam dostal. Má vonku nové veci s Evidensom a nájdeš ho aj v Banskej Bystrici na festivale Legits. Ty by nám umel sa ich vyšity a môžeš si ho pozrieť aj naživo. Poďme na to. Disrespect my home, you will never dare. Cause you get mush quick. Coney Island, Red Hook, Fort Greene, Bushwick, Brooklyn. Ďalší rap tag máme za sebou a čo ti k tomu poviem, teším sa zase na vás o týždeň. Nezabudni dať like, share, comment, všetko. Čaves.